No je to fantastické, že sa nám podarilo opäť zopakovať sympózium Ambient Exterior Bratislava. Je to vynikajúce prostredie, fantastickí ľudia. Veľmi dôležité je aj to, že sa nám podarilo pozvať veľmi zaujímavú skupinu mladých ľudí, ktorých invencia je veľmi, veľmi bohatá a obdivuhodná. Mojím cieľom na tomto sympóziu bolo vytvoriť dielo, ktoré akoby kopírovalo situáciu, ktorá je tu. Volá sa to dialog a jedná sa vlastne o spolužitie, priateľstvo medzi umelcami a medzi ľuďmi. A symbolizuje akúsi víziu spolužitia do budúcnosti.